Takže volám sa Lucia Mikulová, mám kozmetický salón Bella House of Beauty v Bystričanoch už vyše 2 rokov a začínala som v Topolčanoch s týmto istým kozmetickým salónom Bella od roku 2018. Masadu, túto španielskú kozmetiku tiež používam profesionálne od teda tohto roku 2018 a súkromne, vo svojom súkromnom živote som sa s ňou stretla už pred 15 rokmi. Čiže už som ju používala v súkromí ako keby. Takže všetky tie výrobky mi prešli cez ruky už tie dlhé roky. Ja som prišla k nej úplne náhodou pri kozmetickom ošetrení, ktoré bolo v Nitre. A bola som s ňou, dá sa povedať, taká očarená. Možno nejaká vôňa, alebo možno to ošetrenie, aké bolo prevedené. Možno to ma nejak očarilo. Skúšala som nejak nájsť, že čo by mi tak pasovalo, čo by mi vyhovovalo. Ale táto kozmetika bola tá, ktorá mala taký šmrnc a navštevovala som ďalej potom toto stredisko kozmetické a potom som si ho vlastne vtiahla aj do toho súkromného života, tieto výrobky kozmetické. A keď som si ho otvorila, ten salón v roku 2018, tak automaticky všetko prešlo už profesionálne, teda pre tie zákazničky. Takže už som to brala tak ako, že musím im poradiť, čo je dobré. Tak už to nebolo len pre mňa, ale už som tú osvetu šírila aj tým babám. Takže ja som s ňou dodnes spokojná. To ma tak možno aj presvedčilo, že nielen ja to tak vnímam, že teda fakt tá vôňa, tá textúra tých výrobkov, že nie je to teda len pre mňa, že dobre, ale aj pre tých druhých. Tak som sa dala na to, teda, že ho budem aj profesionálne používať. A založila som si vlastne celý ten salón na tomto. Že prírodná španielská kozmetika Masada a teda jej ako keby tie ošetrenia. A tak som to aj všetko poňala a tak som to aj ponúkala. Spomeniem si na takýto moment, presne. Keď som vymýšľala, špekulovala niečo nové, myslím kozmetiku, tak som si kúpila nemenovanú značku. Viacej teda tých značiek som vyskúšala. Tak bolo to fajn, ale vravím si, mala som si tú Masadu objednať. Proste nebolo to ono. Bolo to fajn, bolo to také priemerné, dobré, ale nebolo to takéto wow efekt, takéto parádne, že proste to nemá takú vôňu. Ja som to vždy zrovnávala vlastne s tou Masadou, že tak táto má lepšie, táto má kvalitnejšie, tá má to tak a tak. Ja som si to vždy porovnávala s Masadou a to už je, máte to v tej hlave, že je niečo lepšie. Čiže to som potom vyčlenila a ostala vždy Masada. Samozrejme nejaká relaxačná hudba, už sme tikšie, rozprávame sa už minimum, vlastne len minimum rozhovoru. A prípadne, keď má nejaké otázky, čo mi dávaš na tvár, tak sa debatujeme, rozprávame a tamto vlastne, od toho sa to všetko odvíja. Záleží, aký typ ošetrenia si vyberie. Fakt, toto relaxačné, teda tam vlastne bavíme sa o tých rituálnych ošetreniach, kde sa využíva masáž do toho a niečo, tak nemôžem jej tam začať nejak preberať rodinné vzťahy. Takže bavíme sa vlastne minimum tých rozhovorov vzniká. Klientka si príde v prvom rade a myslím si, že asi aj každá oddychnúť. Proste vypnúť. Aj mi to povedia otvorene, že idem si oddychnúť k tebe. A pokiaľ si ľahne na to lehátko, tak niektorá mi povie, že ja ti tu zaspím. Niektorá fakt zaspí. Niektorá proste ešte sa o tom chce nejak rozprávať, že čo robíme, aké to ošetrenie, aký druh alebo niečo, chce o tom vedieť, ale vlastne príde si oddychnúť, čiže ona vypne a tým pádom každá mi povie, nechám to na teba. A potom je ten výsledok, že teda odchádza spokojná, alebo teda usmiatá, alebo že bolo to úžasné. Ale tú prácu, to ošetrenie nekomentuje. Oddychuje, relaxuje, vníma to z môjho pohľadu pozitívne. Z môjho pohľadu, takže to je tá interakcia, že vidím, že je v pohode, že sa usmieva, že to je fajn, že to nie je nejaké ani bolestivé, lebo sú zákroky samozrejme, ktoré sú aj také bolestivejšie a tak. A aj pri tej masáži musí to byť taký relax a
aby to bolo príjemné hlavne príjemné. Že som taká vyhladkaná, taká vyleštená, taká spokojná a veľmi často taká, že sa cítim ako o 5 kg menej, keby mám. Proste toto mi často hovoria. Proste taká, tá pleť sa zbaví tých toxínov, zbaví sa toho napätia, toho stresu, toho vonkajšieho, ale aj toho vnútorného. A proste ten pocit, to je tá emócia, to, čo ide znútra, že sa postaví a že cítim sa proste iná, hej? A to je to, že to opadne, ale samozrejme aj akože na tej pleti, ale aj tak vnútorne. Že sa cíti taká ľahšia, taká spokojnejšia. Pritom si oddychla iba, hej? Oddychla. Keď prídu na ošetrenie, dajme tomu, hej, to prvé, a keď prídu na to druhé, tak mi povedia, to isté chcem. Že nemenia nejak, že špekulujú, že niečo sa im nepáčilo, že už vedia, že ako to bude, približne, a chcú to znova, že sa im to páčilo, že nie je tam niečo, čo by ich ako vyrušovalo alebo niečo. Páči sa im to. Ako som to vtedy, tak takisto to chcú proste aj teraz, hej? Že nechcú žiadnu odchýlku inú. Tak ako si mi to vtedy, tak aj teraz. A je jedno, ako sa to volá, to ošetrenie, čo to obsahuje. To je úplne jedno, ale tak toto chcú ako vtedy. Tak proste, hej. Tak je dobré, že sú aj tie ošetrenia pomenované, lebo však by som nevedela ničo. Takže je to fajn, že to má všetko svoj názov, čo teda má, aj Masada svoje tie ošetrenia, tak viem sa prispôsobiť, čo sme asi vtedy robili a čo s čím sa nejak hodí. Ja myslím, že úplne každá žena, úplne každá Masada zastrešuje vlastne to celé portfólio. Citlivá pleť, masná pleť, tá zrelá pleť, proste všetko. Takže ja si myslím, že to si každá žena príde na svoje, bez výnimky. Na toto rituálne ošetrenie, ja by som skôr povedala, že taká žena, ktorá si chce v prvom rade oddychnúť, pretože tam je aj tá masáž a tieto veci k tomu, tá, ktorá sa ponáhla, že potrebujem vyčistiť pleť a chcem nejaké ošetrenie masady, ale taká, čo výsostne si ide oddychnúť a je tak nastavená. Také vzťahy, také osobnejšie potom. Oni mi začnú hovoriť aj také tie osobné veci. Majú problém s tým, lebo to je však starostlivosť o pleť celkovo. Potom sa dostávame do takej roviny, že už tých osobných vecí. Takže také osobné vzťahy, dá sa povedať. Lebo cez to sa dostaneme k nejakým tým problémom, hej, keď sa začneme baviť. Tak rozhovory sa potom vlastne, že pomôžem vyriešiť príklady jeho muža pleť, alebo mami pleť, alebo proste sa to tak rozšíri. Ja som sa do tejto kozmetiky ako keby tak zamilovala, alebo ako by som to povedala, takže mňa ani nemala čo uľahčiť. To bolo proste na prvý raz, na prvý pohľad, že také pekné balenie, proste voňavé, krásne. Účinok to malo, tak tam mi nemalo ani čo v podstate uľahčiť. Určite áno. Táto kozmetika vyhovuje asi každej tej žene, lebo je jedno, či má masnú pleť, citlivú pleť, tú zrelú pleť, lebo zastrešuje celé to portfólio. Čo sa týka aj starostlivosti o telo napríklad, má výrobky aj z tohto radu, takže ono vie aj masérka, aj vlastne kozmetička čerpať z tohto. No nebolo by to už ono, hej? Taký ten šmrnc, taký ten vkus, to by asi som nejako nevedela už iným tým výrobkom nahradiť. Proste to musí byť. Musí byť. Proste ten základ, aby bolo to ošetrenie kvalitné, tak u mňa to, aspoň za mňa to tak je, že potrebujem mať masadu, potom sa môžeme baviť o niečom inom, ale musí byť najskôr takéto kvalitné, to prírodné, kde viem, že bude mať to účinok. Ešte som nezažila, že by mal niektorá nejakú alergickú reakciu, nejakú zlú, niečo negatívne. Nezažila som to ešte, zatedy nemám takú informáciu, že by bol nejaký problém. A je to tá istota, že keď aj čo dám, ale nestane sa aj nič. Ženy prídu s problémovou pleťou niekedy, hej? A viem, že som použila a nemusím sa báť, že čo bude mať žena doma. Vidím výsledky a nebojím sa aplikovať ten výrobok, lebo viem, že si tu môžem dovoliť, že nebude niečo problémové potom doma, hej? To sa mi na tej masade páči, že má tie prírodné zložky. Príď
a neobánuješ. Určite by bola spokojná každá žena. Určite. Na 100%. To ja nemôžem na to iné povedať, lebo fakt ako, no, takto by som to zhrnula, hej. Musí prísť a vyskúšať, lebo to darmo budete niekomu rozprávať, keď on má svoju predstavu, ale keď vyskúša, tak viem už z tých pár rokov, čo s tým robím, že žiadna nepovedala, že nebolo to až, alebo tak vidím, že tú reakciu nejakú negatívnu, ale tak akože nabudenú, že fajn, takže myslím, že nebude žiadna sklamaná. Prečo už na ošetrenie neprídu ďalšie, to je už ďalšia vec. To už majú tie zákazničky akože na tom podiel. Ale z toho samotného ošetrenia sa mi nestalo, že by bol nejaký problém.